59% študentov čiastočne alebo úplne súhlasí s tým, že svet ovládajú zákulisné záujmové skupiny. 45% žiakov si myslí, že za socializmu bolo obmedzenie práv a slobôd dostatočne vyvážené sociálnymi istotami. Štátna školská inšpekcia spolu so Slovenskou akadémiou vied a Univerzitou Komenského skúmali vedomosti a postoje žiakov na vzorke vyše 3600 stredoškolákov. Výskum tiež ukázal, že tolerantnejší sú tí žiaci, ktorí si o politike čítajú aj z kníh, alebo ktorým škola dovoľuje podieľať sa na svojom spravovaní. Školáci najčastejšie čerpajú informácie z internetu. Denne sú vystavení klamlivým správam či konšpiráciám. Zorientovať sa v nich nemusí byť pre nich jednoduché. Internet je v súčasnosti významné mass médium a podľa môjho názoru na tom nie je nič zlé. Každý si vyberie svoj zdroj, ktorému verí. A tak to má byť. Správny študent, ktorý si je vedomý, čo všetko môže nájsť na internete, tak si vyhľadá minimálne 3-4 zdroje, aby si našiel ten správny, ktorý mu podá veľmi presnú informáciu a hlavne pravdivú. O príklone k nepodloženým informáciám podľa výsledkov výskumu hovorí aj hlavná školská inšpektorka. 59% študentov uviedlo, že je jedno, akú má krajina vládu. Svet podľa nich ovládajú zákulisné záujmové skupiny. Je to výraz akejsi absolútnej nedôvery v to, že človek má moc ovládať a meniť chod veci v krajine. Nie sú naučení zo školy ani z domu diskutovať o veciach, vnímať veci v súvislostiach. To znamená, že sa priklonia k také ako keby najjednoduchšej alternatíve alebo k najjednoduchšiemu vysvetleniu nejakého javu. Výskum tiež odhalil, že stredoškoláci neovládajú z dejepisu a občianskej náuky učivo základnej školy. Najväčšie problémy majú pri otázkach o demokratickej spoločnosti. 45% žiakov verí, že za socializmu bolo obmedzenie základných práv a slobôd dostatočne vyvážené sociálnymi istotami. Tie extrémistické preferencie môžu stúpať vďaka tomuto celkom postoju mladých. Viac vedomostí však automaticky neznamená aj tolerantnejšie postoje, ukazuje výskum. Väčšiu úlohu zohráva napríklad región, z ktorého žiaci pochádzajú. Školská inšpektorka si myslí, že skôr ako posilňovanie hodín dejepisu je potrebné viac prepojiť vyučovanie k demokratickému občianstvu na viacerých predmetoch. Dejepise, občianskej náuke aj geografii. Okrem toho by sa mal zmeniť spôsob, ako učiť. Pokiaľ je škola otvorená pre zapájanie žiakov do riadenia školy, je otvorená pre diskuziu, tak postoje žiakov sú tolerantnejšie a jemnejšie. Ministerstvo školstva priznáva, že školský systém musí na zmeny v spoločnosti reagovať pružnejšie. Plán na zmeny vo vyučovaní k ľudským právam a demokratickej spoločnosti zatiaľ tvorí. Kedy sa dostane do praxe, jasné nie je. Daniela Hajčáková, RTVS.